Hi, vítam vás pri prvom vlogu roku 2025. Ideme zo Šolteskou do Prahy a vidíte s nami. Už som prišla na hlavnú stanicu, čakám, kedy dojde aj Šolteská, pretože dneska robíme zmenu a my zase ako girlies ideme prvýkrát RegioJetom. Čiže dúfam, že to bude fun, hej. Ja viem, že vždy sa hovorí, aké sú tam dobré koláčiky za 50 korún alebo za koľko, ale my obidve aktuálne ideme no sugar. Čiže toto bude celkovo Praha no sugar trip. Mohla by byť lepšie, ale podľa mňa bude aj tak super. Ladies už prišli do Prahy, ideme sa napapať, potom sa ideme check-inúť, Šolteská už je s nami. Spravíme si room review. Ale tak hezu. Stačí. Mimo iného máme aj 3 postele, čiže môžeme mať návštevy, ale my nikoho nepoznáme, my nemáme ani viac kamarátov, ani nič. Rozhodli sme sa, že 3. posteľ je vlastne najlepšia vec, čo sa nám kedy mohla stať, lebo máme bedrotovaciu posteľ, že nezašpiníme si tu na naše kráľovské apartmá. Vyrážame do Pražských ulic. Prišli na naše obľúbené miesto v Prahe, magický Marks & Spencer. Po shoppingu sme si tu zadelili knedlín. Mňam. Tu je dnešná ponuka. Mám uzené zelí, potom toto je podľa mňa balkánsky sír, neviem už s čím, a toto je syrová. Šolteská má také obdobie. Medvedí cesták. Potom kachna ze zelí a kurácie sufle. Bojujeme v Delmáte, hľadáme sugar-free sladkosti, ale žiadne nemajú. Sugar-free sladkosť ešte nemáme, ale máme vybrať tú aktivitu, keď sa vrátime na hotel. Budeme sa tetovať. Tetovačky. Naše prosby boli vysličené a našli sme sugar-free snacky. Sme v pražských uliciach a pomaly sa chceme dostať späť do hotelu, pretože je 7 hodín večer a to je naša večierka, evidentne. Vrátili sme sa na hotel, spravím vám aj holík. Praha, prvý večer, holík. Máme tu takéto Hello Kitty dočasné tetovania, ktoré my už extrémne dlho sme hľadali, čiže som fakt excited, nejaké si nalepíme dneska. Toto som už zjedla cestou. Potom tu mám sušenky bez cukru, takéto DM Reese's, nejaké čerešne v čokoláde, cup of coffee z Lashu, mám obľúbenú masku a toto je veľmi s cukrom a so všetkým, ale ako náhle dokončím no sugar po 31 dňoch, pretože január má 31 dní, tak na toto čakám, lebo to je moja najobľúbenejšia vec na svete. Tu sa ale pozrite na haul maminy Šoltesky, ako tak kúpila všetko, čo bolo v ponuke. Ja som už popapala všetky moje sugar-free snacky, Šolteská stavia nejakého Lego vtáka, ale je 10 hodín večer v sobotu a my sme v Prahe a podľa mňa ideme že na kute. Že koniec večera, hej, už sa nikde nechystáme. Ja mám food baby a dobrú noc a vidíme sa zajtra. Update. Šolteská už postavila svojho Lego ptáka. A je nádherný. Krásnu nedelu, vstali sme, ja som sa dala dokopy, Šolteská sa ešte dáva dokopy, ideme na brunch, respektíve na raňajky, lebo podľa mňa dáme ešte potom niekde obed. A večer máme Jeezyho koncert, medzi tým, neviem, v programe máme napísané, že tralala, čiže uvidíme, kam nás deň zavedie. Ešte som tu chvíľku nahodila bedrocovanie, lebo včera sme išli, že skoro spať, ale aj tak nie som na vrchole freshu. A dneska musíme vydržať, pretože už extrémne dávno som nemala, že večerný program. Už sme sa vychystali, fit check, a ideme sa napapať. Už na nás čaká stôl, máme ho rezervovaný na 10 minút, čiže musíme sa dať do pochodu. Ale Šolteská zavrela skrinku, čo nám trvalo príliš dlho. A odo mňa si pýtali občiansky, či mám fakt, že po 26, od Šoltesky nie, hej, čiže ja som že stará bába.
Výstavu sme už pozreli, veľmi sa páčila, teraz ešte šolteská krtečka dorobí. Musím. Šolteska aj s brašnou. Mamina. Milvka. My spontánne sme skončili na nejakej expozícii Franza Kafku, lebo minule sme už boli v múzeu. Máme aj takúto súkromnú prohlídku. Naše cesty katakombami pokračujú. Ale som fakt, že v živote ani nepočula, že by nejakí ľudia o tomto hovorili. My sme proste len na ulici videli vchod, my sme vošli. Opäť sme zašli do náhodných dverí a sme na obede Jamesovi Deanovi, čiže dáme si nejaký burger poriadny. To je dnešný program. Zas taký spontánny. Už nám prišlo jídlo. Ja tu mám naložený burger. Šolteska má nejaký sandwich. Spravili sme si teraz výchádzku na Žižkov, ktorý prvýkrát sme boli pozrieť a sme fanušičky. Hej, nebojím sa povedať, že sa mi to páči viac ako Eiffelovka. Tu hľadá nový program. Ako neviem, či je to úplne must see. Šbytov, vám poviem. Šolteska nám našlo úplne takúto gorginu. Som šikovná. My sme tu mali stopku v Bile, kde som si kúpila moju večeru, že ovocie a syry. A to je reálne, že sugar free. Oni úplne nás chápu. To je pre nás. Už sme tu chvíľku pobedrotovali, večeru sme mali, ja som mala môj syrový tanier, čo neviem, či bolo najlepšie rozhodnutie, ale už bolo spravené. Už sme nahodili outfity, toto je môj Jeezy outfit, mala som ho aj na koncerte v roku 2018. Pred 7 rokmi, pretože ja som loyal a ja som stála môjim topom z HMK. Koncert bol veľmi vydarený. Musíme sa teraz trošku nejak pobaliť, osprchovať sa všetko. Zajtra o 11 ráno odchádzame. Aktuálne je 1 hodina ráno. Krásny pondelok, už sme sa tu pobalili, ideme teraz na nejaké krásne raňajky. Dnes nám aj ten baliaci proces tak prekvapivo krátko trval a chceli by sme ísť do Esky, lebo tam má byť 4 minúty od nás. A už sa extrémne teším, strašne by som si dala nejaké míchané vajíčka, čiže dúfam, že si splním tento sen. Rozlúčka s našou prekrásnou izbou. Táto extra posteľ mi veľmi poslúžila, pretože som tam mala vždy že švédske stoly. Už nám prišlo jídlo, môj sen, párok, míchaná vajíčka, Šolteska má omeletu. Mali sme ešte tu na zastávku vo Vilgejne, ja tu mám nakúpené, hej, ešte zesky mám nejakú kajzerku, proteín tyčinku, Šolteska má tiež nakúpené. Už fafrkárujeme, tak to by som opísala aktuálny zážitok. Nahodili sme bufetové stoly, ja mám ešte z Esky nejakú bagetku. Šolteska to riskla zo sushi. Ale vyzerá fajn. Vyzerá dobré. Už som prišla domov z výletu, čiže to aj ukončujem vlog. Dúfam, že sa vám páčil. Ak sa vám páčil a chcete viac vlogov v novom roku, dajte like a napíšte mi nejaký pekný komentárik. Ak sa vám nepáčilo, nepozerajte na budúce. OK? Bye!